Nuž, všetci poznáme ten uvoľňujúci pocit, keď sa okúpeme v mori, chodíme bosí po zemi, alebo už len taká jemná prechádzka lesom. Vtedy nadväzujeme kontakt so zemskou energiou a sme, ako sa hovorí, uzemnení. Nuž, táto je liečivá na všetkých úrovniach, pretože vyrovnáva telo aj psychiku. Čo je uzemňovanie, nám povie náš hosť. A Zuzana je už uzemnená, ale o tom trochu neskôr. Áno, tak pozri, Igor, toto je to špeciálna podložka. Momentálne nemáme možnosť prejsť sa napríklad po lese a toto je, dá sa povedať, umelý spôsob uzemnenia. Som teraz pripojená, ako keď, neviem, nabíjame telefón do elektriny a nabíjam sa z energie zeme. Niečo podobné však? Nie tvoj dáš. No, Dobré ráno. ahoj, dobrý deň. Najprv by som chcel povedať, že som naozaj veľmi rád, že som tu s vami, aby sme sa mohli porozprávať o tejto, podľa môjho názoru, mimoriadne dôležitej téme, a to nielen o uzemňovaní, ale celkovo o našej zemi, pretože zem je predsa naša matka. Lebo nech sa už akokoľvek pozrieme na tieto nohavice, ktoré mám práve na sebe, alebo na tento gauč, na ktorom teraz sedíme, všetko, čo tu okolo seba vidíme, odkiaľ to všetko prišlo? Prišlo to zo zeme. A zem je naša matka. A tak ako naša matka porodila nás, zem nám každý deň s pomocou slnka rodí tieto dary, ktoré my dostávame od zeme, tieto vzácne dobrá. A ak napríklad teraz vdýchneme vzduch, odkiaľ pochádza? Ak sa naozaj spýtame, odkiaľ pochádza tento vzduch, to je dar zeme, dar života, ktorý nám zem dáva každú chvíľu. Však, a zdá sa mi, že obzvlášť v týchto časoch, keď sa tak veľa hovorí o planéte, o Zemi, veď napokon aj vaša televízia sa volá Planét. Teraz máme ráno na planéte, všakže a je naozaj veľmi, veľmi dôležité, aby sme si skutočne priznali, že sa spojíme so Zemou nielen fyzicky. Teraz, tak ako si ty, Zuzana, spojená, však. To je jedna vec, nie? Druhá vec je, povedal by som, aby sme si uvedomili, čo pre nás tento svet naozaj znamená. Čo je pre nás zem a čo je pre nás voda, ktorá nám dáva život, nie? A to sú, povedzme, staré národy, keď sa pozrieme, áno, Indiáni, predtým, než tam prišli Európania a začali skutočne kradnúť zem. To už teraz vieme, nie? Aj teraz vyšiel film Však, kde hrá Leonardo DiCaprio, kde sú tieto veci trochu viac zobrazené, nie? Oni vedeli žiť v súlade so zemou. Oni si zem ctili. A ak sa pozrieme na staré národy, alebo starovercov v Slovinsku, teda na našich spoločných predkov, ktorí tu žili 1000 ročia dozadu pred príchodom kresťanstva. Ak sa pozrieme na sibírskych starovercov alebo na akékoľvek staré národy, aký bol ich spôsob života, aké bolo, by sme povedali, ich náboženstvo. Ale to nebolo náboženstvo, to bol spôsob života. Čo uctievali? Ale je to zaujímavé však. Vieme predsa, ako kedysi žili naši predkovia, vieme, že zem je dôležitá, že príroda je dôležitá, lebo nám dáva energiu. Nie, teraz sa však moderný človek ako si opäť vracia k tomu, ale prečo je to hlavne pre nás však, ktorí žijeme v 21. storočí, tak veľmi dôležité ísť do lesa? Neviem, okúpať sa v mori v lete, alebo proste neviem. Bosí, tak, presne to. Pretože dostávame energiu zeme. Mohli by sme to povedať takto čisto zjednodušene, možno duchovne. No áno, dostávame teraz energiu zeme, spojíme sa s ňou a tak ďalej. Ale ak by sme sa na to pozreli na vedeckej úrovni, kde bolo v posledných 30 rokoch vykonaných mnoho vedeckých výskumov v oblasti uzemnenia, dostávame negatívne ióny. Sú to voľné elektróny, dalo by sa povedať elektrina vo vzduchu. Však, a rovnako tak, keď sa náš telefón nabijeme sa aj my. Ale to je teraz tak. Môžeme tu teraz racionálne diskutovať, ale každý sám vie, aký je to pocit, keď ideš po náročnom dni v práci na prechádzku do prírody, nadýchaš sa, to ťa proste uvoľní. Alebo si zaplávaš v mori, alebo vo vode, alebo sa možno aj sprchuješ teplou vodou. Je to taký príjemný pocit. A toto je tá sila zeme, však. A keď sa pozrieme aj na kúpele, prečo sú ľudia v kúpele, prečo sú kúpele vôbec? A prečo sú kúpele také liečivé však? Pretože voda prichádza z hĺbky zeme a má ten charge, to znamená ten náboj. Je nabitá zápornými iónmi, nie? A to potom naplní naše telo, nie? A skutočne a naše telo zbalansuje. Alebo by sme povedali, zneškodní voľné radikály, ako hovoríme. Voľné radikály vznikajú však kvôli týmto, povedal by som, moderným vplyvom rôznych žiarení, zlej potravy, pestovanej a tak ďalej však. Zistili sme, že účinok môže byť aj okamžitý, však ideme na prechádzku, sami ste spomenuli, a už hneď cítime určité zmeny. A čo z dlhodobého hľadiska? Ako môže táto zemská energia, ak ju obrátime a využijeme vo svoj prospech, vplývať dlhodobo na nás?
A, ja si myslím, že je to proste tak. M, ak si nabiješ telefón a nevydrží ti nikdy celý mesiac. Nie. To znamená, že to musíš stále obnovovať. Ten kontakt musíš stále obnovovať. Nie. Veď nejaký čas vydrží. Ideme k moru na mesiac a potom nás to bude držať asi 2 mesiace, ale to je spôsob života, ktorý treba zmeniť. Nie. Pretože my v našom svete takto chceli by sme nejaké rýchle riešenia a niečo rýchlo, aby sme to zmenili a niečo klikli, aby sme boli takí, aby sme boli. Ale v základe sa treba pozerať inak. A na Zem ako planétu a na naše zdravie a na náš spôsob života. A keď som predtým hovoril o tých, povedal by som, ľuďoch, starovercoch alebo indiánoch, oni uctievali zem, uctievali slnko a uctievali tieto prírodné elementy, pretože vedeli, my dneska nemáme to, povedal by som, ideme do IKEA a kúpime, neviem, napríklad tento stôl, nie? Nemáme toľko kontaktu. Teraz, toto prišlo niekde zo zeme, nie? To sme museli strom vyrúbať, nie? Nemáme toho priameho kontaktu so zemou. Oni to však mali a vedeli, ako veľmi sú od nej skutočne závislí. No? A koľko im táto zem prináša rôznych darov. Však my sa na ňu pozeráme ako na zem. Ako keby mala len zdroje však. Les je zdroj, ropa je zdroj. Oni však majú úplne inú terminológiu. A oni vravia, no to je dar zeme, no však? Hej. Ale povedzme, čo tí, ktorí sú plní, však, alebo nemôžu zo svojho domova prejsť sa po lese z rôznych dôvodov. Však existuje nejaké, umelé uzemnenie, tak ako je, povedzme, v podstate môžeme povedať táto podložka na stoličku alebo gauč, na ktorej teraz ja sedím a nejako cítim elektrínu však. Niečo ťa naplňa. Niečo ma naplňa. Obzvlášť, ak si už dlhší čas nebola uzemnená, sa to veľmi, veľmi ľahko... Ešte dlho. Áno, včera som išla na prechádzku, ale neviem, či je to dosť, nie? Negatívne ióny sú prítomné v lese, povedzme. Čím čistejšia je príroda, tým viac sú prítomné. Alebo pri vodopádoch, v mori, okolo mora je toho veľa. Však preto je more také, povedal by som, že nás uvoľňuje, je liečivé. Preto sú títo prímorci takí v pohode však. Myslím, že je veľa týchto súvislostí však. Áno, existujú umelé spôsoby uzemnenia, ktoré boli vyvinuté pre dnešnú dobu však. Dúfam, že raz prídeme k tomu, že budeme všetci tak, povedal by som, spojení so zemou, že to už nebudeme potrebovať. Ale áno, existuje však. Tu mám ja napríklad so sebou uzemňovaciu plachtu, ktorá je možno najviac taká, ľudia sa najviac s ňou môžu stotožniť, ktorá sa používa počas spánku, nie? A ako je táto plachta vyrobená? To je bavlna, ktorá má vnútri vodivé vlákna a potom sa pripojí na plachtu. Táto časť ide predsa do zásuvky, nie? Ale... A dobre, nie je riziko nárazu. Tak, ako si sa ty predtým zlakla. Nie, pretože tieto dva sú plastové a tu nejde o spojenie s elektrikou. To nemá nič spoločné s elektrikou. Kovové sú len tieto dva. Toto je uzemnenie a v elektrike máme plus minus, to znamená elektriku, potom máme špeciálny vodič, ktoré sú tieto dva kolíčky, ktoré idú priamo do zeme, vieš? Vedľa domu do zeme a tomu sa hovorí... To je ten žltý drôtik, nie? Žlto-zelený zvyčajne. Tak. A toto sa nazýva uzemnenie. A vtedy sme my spojení so zemou. A to je, neviem, asi pred 30 rokmi to bol Clinton Ober, jeden Američan, ktorý napísal aj túto knihu, ak môžeme ukázať toto uzemňovanie. Najväčší zdravotný objav všetkých čias, ktorá bola preložená aj do slovenčiny. On vtedy niekde sedel v jednom parku a pozeral tam na ľudí a povedal, a čo ak majú ľudia problémy so zdravím a s psychikou, tak tam v Amerike... Pretože jednoducho nosia tie vodivé topánky a tým pádom nemajú kontakt so zemou však. A potom začal počas spánku ľudí rovno na kábel, nie cez také fancy, by som povedal, plachty, ale jednoducho kábel okolo nohy a pripojil zvonku do zeme a pozeral, čo sa deje. Ľudia sa cítili oveľa lepšie, mali, myslím, menej bolesti, lepšie sa cítili. Potom to začali aj nejako vedecky skúmať a zistili, že táto energia zeme telo začne vyrovnávať, reguluje kortizol, krv začne, by som povedal, lepšie pekne prúdiť, nie? Je veľmi, veľmi veľa vedeckých výskumov, ktoré boli publikované vo vedeckých časopisoch, nie? A tieto podobné plachty používajú aj niektorí športovci na svoju regeneráciu. Aj to je tiež naozaj zaujímavé, fascinujúce. Áno. Že to používajú na Tour de France, na pretekoch Tour de France, kde títo cyklisti, pre ktorých sú to naozaj veľké námahy, ktoré tam oni proste na týchto pretekoch, 180 kilometrov denne. Kľúčová je tam regenerácia. Všakže každý vrcholový športovec veľmi dobre vie, že kľúčová je regenerácia však. Teraz niektorí idú do tých ľadových kúpeľov a podobne však. Na Tour de France však používali tie uzemňovacie v podstate plachty a spali na nich, aby mali viac energie na ďalší deň a aby sa ich telo rýchlejšie regenerovalo. Keď ideme na prechádzku,
Stačí prechádzka ako prechádzka sama o sebe, alebo je odporúčané aj dotknúť sa nejakého stromu. Zdvihneme nejakú vetvu, zo zeme, neviem, sadneme si na nejaký kameň, ktorý nás Zúvame zaujme. si. Je to potom dodatočná iná energia. To je definitívne. Je to definitívne. Ja povzbudzujem, aby každý robil to, čo ja. Napríklad, aby som sa vždy zobudil so slnkom. Začal som to praktizovať pred nejakým časom, ako by som vítal slnko. A vtedy si sadnem na zem, položím ruky na zem a v podstate sa len tak ráno na nejakú polhodinku trochu poslním. A je to naozaj veľmi príjemný pocit, hlavne keď sedíš na zemi, keď si v priamom kontakte so zemou. Je to taký dodatočný náboj. Je samozrejme tiež veľmi odporúčané a možno aj stačí, ak sa prejdeme na hodinu v prírode, v lese, dostaneme tie negatívne ióny, tá energia zeme nás obíme. Ak sa však my ešte fyzicky pripojíme k zemi, je ten efekt o to silnejší. No? Hlavne, ak máme nejaké zdravotné problémy, povedzme v starých kultúrach, sa môžete zo žartu spýtať nejakej babky alebo detka. Však, kedy si ľudí pochovali do zeme, ak boli naozaj veľmi chorí. Máte k tomu aj dokumentáciu. Alebo ak boli nedbanliví, pretože však aj to urobia. Len to neviem, bojím sa, že ich to tiež upokojilo. Ale nechajme, toto je iná téma. Fajn. Nie, ale povedzme áno. Zem. Povedzme, keď si sadnete na zem, to robíte aj na jeseň, v zime. Alebo je naozaj postačujúce, ak si sadneme, povedzme, doma na zem a nejakým spôsobom sa uzemníme však, lebo existujú rôzne techniky aj uzemňovania. Jasné. Myslím, máme dva pohľady. Jeden je fyzický však, čiže to, čo teraz robíš, to, čo robí plachta, to, čo som teraz spomenul. A druhý je psychologický pohľad, no, čiže aký vzťah máme my k zemi, ne? Oboje je dôležité však. Jedno aj druhé však. Ľavá aj pravá ruka sú dôležité však. Slnko, myslím, všetko je v nejakej dualite však. Duchovný a materiálny život. Oboje je potrebné integrovať spoločne však. A keď to spoločne integrujeme do nejakej jednoty, tak budeme, alebo západ, východ, ľavá, pravá. Myslím, že všetko treba nejako spojiť. No. Vlastne, ak sa ťa Igor dotkne napríklad mojej ruky, bude cítiť tú energiu, alebo mu ju môžem odovzdať? Samozrejme, pretože ty si taká uzemnená. A je rozdiel však. Áno, mám horúce ruky dnes, naozaj. To je klasika. Chladíte ich dlho. Ďakujem za všetky vysvetlenia a za všetky rady, ktoré ste nám poskytli.